Čuste ľudia, zdravím vás u nášho tretieho partu, aj tu so mňou Heromis. Čau. Sme dvojkovými tankami, lebo Heromis alebo Lukáš, Lukáš, chce AMX 38, tak ja som si zobral D1. Idem to aspoň vyskúšať, že aké je to. No, kam ideš? Neviem. Idem za tebou. Ale vieš, aký je najlepší je jednotkový tank je tento. Tento, no, francúzsky. Tam by som mohol mať 1 kill aspoň. No, tak dobre, tak nemám. Protože Tam to je nejaký. No. Aj toho stratím z dohľadu. A je to ešte aj strašne pomaly. A tá KV1 ide ešte pomalšie. No, ide rýchlejšie vlastne. No veď niečo aj hovoríme. no, tak jo. Já bych chtěl sejmout tamhle toho vzadu. No. Koľko máš? 1 kill a ešte 0. A tam to je nejaký. No a a teraz ho práve mám dosahu. A Mac Cruiser. A kam ho vyhrál. No, ja som minule hral, lebo AMX 38 ma zabil z SU 85B. A trošku si ustúpim. No, takže možná si dáme pak ještě jednu bitvu, jestli to stihneme, co? Dáme? No hej. Počkaj, tak asi 2 minúty možno už nahrávame. 15 minút môžem nahrávať, ale to je potom strašne veľa giga, keď to nahrávam viacej minút. Tak 14 minút možno budem nahrávať. No, takže... A asi pojedu tamhle dopředu, protože tam to vypadá, že... No a zatiaľ vyhrávame. 9-3. Ako zničených. Ešte aj rýchlejší tank máš. Koľko ideš? 20. Iba 11. Počkej, no dobre, tak nič. Som musel zničiť. Koľko máš nábojov? 92. 115. Já už jsem střílel na rozdíl od tebe. Ja som ustrelal Au. spredu. No, kdybych ještě na něj mohl střílet. Teraz sa do mňa niečo odrazilo. Neviem ani skade. Na spredu. To je hodně blbý tady. Sme išli do hodne blbej pozície. Veľmi blbej, ale našťastie sa to ešte odo mňa odráža. No, ode mě taky. Takže tak potom francúzske tanky sú lepšie. Teď tohle má docela silný pancíř, jak na to koukám. Tiger má aký pancier? No tak asi bude mít jaký. Strašně slabý, vej. A veď má dobrý. Ale zase desiatkové tanky by to aj prestradili. A sme vyhrali. Jeden tam mal 6 kg. 202 XP. 640. No, tak si dáme s ním ještě, tak ještě chvilku a už budu mít to AMX-38. Potom aj aspoň poďme, počkaj. Ja by som si tiež mohol ísť na D2. Alebo si to aspoň elitne vyskúmať. A potom na B1, no tak môžem ísť tak aj.
Už si pripravený? Jo. Bitva. Koľko ešte? 50 000 ešte. No ešte skoro 10 000 a môže mať na kave na nový kanon. Mm. A teraz máme pri jednotkových tankoch. To je celkom aj dobré, no. Tretí najlepší mám tank. No a inakšie... Včera sme jeden diel nenatočili, no sme natáčali teraz asi... natáčali dosť dielov, ale neviem, či máme ešte čas. Ešte by som mal mať dosť. Tak túto bitku dohráme a ukončíme diel. A potom budeme v ďalšom parte zase, v štvrtom natáčať. Už možno z AMX 38. Tu sa ani nepohneš. Nevím, tak jsme zase na stejné mapě, na stejně dementní mapě. A sú tu slabšie tanky. Ale je docela vždycky. To se mi líbí na těch hráči, jak to hrajou chvilku. Takže se všichni schovávají tamhle do toho křoví a do toho baráku. No veď. Oni vůbec to skoro neodbíží tím vrškem některý, jo. To je fakt pomalý tank. Možno budeme aj natáčať Mafiu 2. Minecraft možno si dáme multiplayer, ale najprv musíme založiť nejaký server, alebo aspoň niekde, kde nebude nikto hrať nejaký taký server. Minecraft možno budem natáčať aj single. Toto kým sa poutáča, no. Ja žiadny tank ani nevidím. Už nám jedného zničili a tam je jeden, no. Práve ho zničili. Lukáš? No, Dobre, ešte si tu. Zase sa za tým tankom kryješ. jo. A ideme ešte aj z tej istej pozície. Trošku hore. Alebo minule som hral, vieš, s Liom, tanky a pred jedného som stredil, som tam robil takú, som pred neho stredil a ten ustupoval dozadu. No, teraz nemôžem na neho strieľať. Oni sa fakt tých iba kríkoch kryjú všetci. Teraz si to obchádzajú dookola. Či idú do vody. Potom si dáme zase aj výcvikové bitky nejaké. Klidně. Tam je MS1, to by som si mohol sundať. Iba ja sa netrafím. Ja som taký dobrý. Sotva jsme ho škrábli. Čo? T-18 ja neprestrelím mu pancier? Přítel zasažen. To čo je zase za tak? To je jeden tank. A ja sa ani netrafím do nich. Ja sa ani do niekoho dneska si netrafím, či čo? Cíl ztracen. Dostali to. Stále za tým tankom. Ako tam tie iba strely tam lietajú.
Ani jedného netrafí. Veď hovoríme aj niečo. No tak jo, ale já nevím co. To ani ja. Tak idem asi No, do tak- pradu. Tamhle lidi můžete vidět, jak tam šijeme do těch tanků. Pochybuju, že já se... No, teraz som jedného trafil, no. A oni ho hneď No já jsem zobrali. se trefil. A ja som sa trafil do jedného. A za nami je jeden tank, ktorý nám obsadzuje základňu, Lukáš. No, toho jsem si asi vůbec nevšiml. Po ňom. To už aj prehráme. No tak nie. A ten L-traktor to veľmi neubráni. Nie? Hm. To a dosť vysoko zdvihnem. No takže už sme vyhrali. Do 18 som ani neškráp. Musím povedať, koľko máš tej 136 XP. Dobre, tak môžeme ísť na ďalšiu. Nie, to nechcem. Takže tady to asi ukončíme lidi. No veď, ukončíme a uvidíme sa v ďalšom diele. Takže čus. Čau.